Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Lekári v oblasti neurovedy a biomedicínskeho inžinierstva predstavili prvý systém transplantácie hlavy na svete. Táto unikátna technológia s využitím umelej inteligencie má byť dostupná do 8 rokov, to je už, že, za dverami. No, a umožní našraubovať, čo ja viem, jak to mám nazvať, vašu hlavu na telo darcu s mŕtvým mozgom. Pri procese by mali byť zachované vaše vedomie, spomienky a kognitívne schopnosti. Som sa prelakla trošku tohto. Si to predstavte, keď si pomyslím, že by mi našraubovali hlavu na... Napríklad... Ty žiješ v predstave, že máš svoju? Vidíte, toto je taká téma, to ešte som to ani poriadne nedočítala a už komentujete. Dávno tak, si stratila tak po... hlavu. Ježiš, a koľkokrát. Však si sa vydala, ja pardon. No, veď, nie, vtedy sa to zastavilo. Milan Kňažko. Dobrý večer, práve. Samotrnka. Tomáš Hudák. A Marian Leško. No teraz hovorte. No tam sa píše, že, no, že darca s mŕtvým mozgom, áno? No. Tak to je. A už vieme, čo bude s telom Romany Tabak? Komu to pôjde? Vieš čo? Ja som sa bála aj povedať, že akú hlavu by mi... A on prask rovno takto, akože... Ale to o tebe vieme. Tvoje telo už má Studenkova. Počúva. Keby si ty vedel, čo si teraz urobil. Počkaj, čo ty schytáš. Ja na to nemusím ani reagovať. Ale už keď si, to, keď si do mňa aj jeden, aj druhý na tú moju hlavu, no, to má háčik. Aj veľa ich má, tá, toto celé. Ale jeden má, že napríklad, hej, že môj mozog by už teda bol v tom... Dobre už. Akože, no, akože by už bol v tom smetnom koši. Ale že teraz, hej, že či by sa novému mozgu, ktorý by namontovali na to moje telo, ktorý má vlastné spomienky, ako sa tu píše, a kognitívne schopnosti a tak ďalej, páčilo moje telo. Teraz si predstav, že ho našrobujú a on sa teraz pozrie dolu a povie, dajte ma preč, dajte ma. Alebo nebolo nič lepšie. To je nedomyslené toto ale celé. Mne by sa páčilo, nie? Jaj, to by bola kombinácia. Na druhej strane dojem, že mozgová smrť je nejaká vážna záležitosť. Nerobme z toho strašiaka. Ja poznám veľa ľudí, ktorí v tomto stave normálne existujú, nemajú s tým najmenší problém a jediný, kto má s tým problém, sme my. Nie oni. Nie oni. Ja musím doplniť, že keď túto hlavu montovali na ano, toto telo, tiež sa pozerala dole a hovorí, no konečne. Myslím, že to je veľmi dobrá správa, minimálne pre mňa, lebo ja som si už tento rok vravil, že či už nie je najvyšší čas začať trošku cvičiť a vysekať sa a teraz pozerám, že nie je treba, že stačí počkať, koľko to je, 8 rokov, a potom si namontujem telo nejakého Martina Šmahela alebo Jasona Stathama, no, a proste akože ušetrím si to trápenie v tom fitku, však to je fantastická vec. A len si predstavte, ak by sme to vedeli, predstavte si Mariana Leška s telom Arnolda Schwarzenegra. Jak vchádza do tých dverí cez tú zárubňu takto bokom a hovorí I'll be back. To už by ten Erik Kaliňák pred tým predivadlom by, že... Ale nemusíš čakať 8 rokov, môžeme to po relácii, teraz sa dohodneme. Mám voľné telo medveďa a tvoja hlava by tam sedela. Tak už si tam zavolám, vieš komu? Ale zase boli by aj smiešné prípady, si predstavte, že by taký rytmus mal spodnú časť od Sama Trnku. To by tá
To by tá pesnička dávala zmysel. Tak to pochop, už je konec. Ja už to vidím, jak 8 rokov ty prídeš ku nám do ateliéru a budeš mať také telo, jak z Egypta, vieš? Tak budem vedieť, že si to zohnal na čiernom trhu.